Všetci štyria hovoríte o mladých ľuďoch, o tom, že vám záleží na tom, aby vás zvolili, určite máte záujem aj o prvovoličov. Žijeme v dobe internetu, určite aj vy s internetom pracujete, nejakým spôsobom ste sa k nemu dostali. Takže poprosím vás, berte to s nadhľadom. Pani Martináková, viete, čo môžeme nájsť na Wikipédii? Áno, je to encyklopédia, kde keď si kliknete nejaké meno alebo čokoľvek iné, tak sa vám ukáže niečo dobré o tom človeku alebo vyčerpávajúce informácie. Ďakujem, pani Radičová. Človeku. Vy viete, na čo sa používa Skype? Áno, dorozumievanie sa na diaľku aj so všetkým, čo k tomu patrí, takže môžeme zaviesť medzi parlamentom a prezidentským palácom. Ja to mám zavedené. Aj my máme. Dobre. Pán Gašparovič, viete, na čo slúži Google? Áno, takisto na rozhovory cez internet. Môžete nájsť všetko, čo potrebujete. A pán Mikloško, koho si môžete vy nájsť na Facebooku? No tak som veľmi rád, že seba a samozrejme všetkých mojich kolegov, najmä pani Radičová. No teraz neviem, či ste priatelia všetci, viete, lebo tam sa hovorí, že priateľovství, čiže neviem, či vy ste si... Nie ste a môžete si nájsť. Dobre, tak to bolo naozaj len preto, aby ste mali pocit, že aj mladí ľudia sledujú našu reláciu a myslím, že ste to zvládli veľmi dobre.